Som veľmi rád, že dnes sme v podstate oficiálne odovzdali jednu z lavičiek, ktoré by sme chceli v podstate odovzdať aj v iných mestách. A dnes sme ju odovzdali v Novej Dubnici, pánovi primátorovi a občanom Novej Dubnice. Týmto projektom v podstate chceme zvýšiť návštevnosť našich atrakcií v našom kraji. V podstate táto lavička pozostáva zo zadnej strany, kde je vyzobrazená pohľadnica. Je to v podstate ako keby pohľadnica, ktorú posiela Krajská organizácia cestovného ruchu Novodubničanom. A z prednej strany je zobrazený grafický dizajn mohyly Milana Rastislava Štefanika. Táto lavička v podstate je zvláštna aj tým, že je ekologická, je vyrobená teda z dreva a je tá farba, ktorá je nanesená na tej lavičke, z ekologicky nezávadných farieb. A som rád teda, že podporujeme aj touto formou životné prostredie a ekológiu. A ešte taká zaujímavosť na tej lavičke, z boku je v podstate QR kód, ktorý, keď si občania Novej Dubnice zoskenujú do svojich mobilov, tak ich prelinkuje na stránku Trenčín Región, kde si budú môcť vypočuť zvukovú nahrávku, ktorá bude informovať a dávať základné informácie o tej danej pamätihodnosti, ktorá sa nachádza graficky zobrazená na tej lavičke. My sme oslovení pánom riaditeľom do tohto projektu tým, že vlastne Nová Dubnica je jedno z miest, v ktorom sa nachádza Trenčianska ulica. Tak sme túto ponuku vlastne prijali, vybrali sme toto miesto, je to miesto na Mierovom námestí, kadiaľ ľudia môžu chodiť pešo, oddychnúť si, je to pod stromami, čiže aj v prípade letného počasia sa môžu schovať pred slnkom a takisto spoznať niektoré tie krásy toho Trenčianskeho kraja, ktoré sú vyobrazené na tejto lavičke. A tak ako aj pán riaditeľ povedal, mladší mobilní môžu si ten QR kód načítať a možno sa dozvedia aj nejaké ďalšie informácie. Tento rok oslavujeme z tej výročie úmrtia Milana Rastislava Štefanika, tak som veľmi rád, že môžeme v podstate prvú lavičku s takýmto dizajnom odovzdať práve tu v Novej Dubnici. A ďalšie lavičky by sme chceli odovzdať v mestách, nielen teda v Trenčianskom kraji, ale aj na Slovensku. Najbližšie počítame teda, že by sa odovzdali v mestách, ako je napríklad Nové Mesto nad Váhom, kde by mohol byť zobrazený Bojnický zámok, alebo by sme mohli odovzdať v Púchove, kde by bol Trenčiansky hrad. Ja som veľmi spokojný, som rád, že je to hlavne z ekologických materiálov, že je to ľahko osaditeľné a naozaj pevne verím, že teda nebudú s tým nejaké väčšie starosti alebo respektíve občania, že si budú túto lavičku vážiť a bude slúžiť všetkým občanom. Ja chcem veľmi pekne poďakovať pánovi primátorovi za spoluprácu, za výber výborného miesta, ktoré sme teda vybrali spoločne. Vždycky chceme, aby to bolo na Trenčianskej ulici, keďže propagujeme atrakcie Trenčianskeho kraja a nech slúži lavička občanom Novej Dubnice. Takže, pán primátor, ďakujem pekne. Ďakujem ešte raz. Je nejakým spôsobom zabezpečená? Tak zabezpečená je hlavne tým, že je pod osvetlením. Tu na kúsok od nás sa nachádza aj kamera napojená na mestskú políciu, takže v prípade nejakého vandalizmu to bude určite zdokumentované a pachateľ sa veľmi ľahko dohľadá.